My to zo zákona nemôžeme urobiť. Napriek tomu, že máme isté know-how, ktoré oni potrebujú, ale predsa oni nebudú investovať do štátnej firmy, kde tie peniaze skončia podľa nich v čiernej diere, podľa nás veľmi racionálne využité. Čiže toto je jeden zo základných problémov. Druhý základný problém, ktorý ja vidím, je, že už to Igor Kočiš, dovolím si tak familiárne ho oslovovať, spomenul, že tu je vážny problém, že slovenský priemysel je v zahraničných rukách. A zahraničné firmy, tie veľké, ktoré by mohli niečo robiť, nemajú vôbec žiadnu motiváciu vykonávať základný, aplikovaný akýkoľvek výskum na území Slovenskej republiky, pretože to je práca s veľmi vysokou pridanou hodnotou a nebudú nosiť z vlastného štátu, čo vieme, Volkswagen z Nemecka, do Bratislavy na Slovensko. Čiže náš naozaj vážny problém je nájsť na Slovensku firmu, ktorá je dostatočne kapitálovo silná, ktorá chce s nami spolupracovať. To je druhý vážny problém. A tretí problém, ktorý máme, v Bratislave to možno až tak smrteľné nie je, ale aj tam je problém. Nechcem sa nikoho dotknúť, ale univerzity sa dostali do stavu, keď v súvislosti s bolonskou stratégiou vzdelávania máme 3 stupne vzdelávania. A ten tretí, ktorý je najdôležitejší z tohto inovatívneho pohľadu, je doktorandské štúdium. A doktorandské štúdium sa zmenilo z vedeckej práce na štúdium. Čiže tí absolventi, ktorí skončia magisterské štúdium, oni nemajú pocit, že už sú samostatní, že majú prejaviť nejaký druh svojej tvorivej činnosti, ale oni chcú ostať študentami, chcú mať svojho tutora, ktorý im povie ráno, toto urob a on večer dá report, či to urobí. Ale to nevedie k inovatívnosti. Ten človek musí prejaviť samostatnú schopnosť vedecky pracovať. A to je tretí problém, podľa mňa. Ak som sa príliš nerozhovoril, tak tým skončím. Ja nadviažem na predrečníka, zase posuniem to o kúsok ďalej, a to je práve to inovatívne podnikateľské prostredie a tie klasické nástroje využívané v zahraničí, v Spojených štátoch, v západnej Európe, v Izraeli, ktoré pomáhajú podnikateľskej obci sa naozaj posúvať a investovať do vecí, ktoré sú aj vysoko rizikové. A samozrejme, jedna možnosť je vlastný kapitál, ktorý je vždy pomerne limitovaný, a povedzme si rovno, taký typický príklad toho inovatívneho podnikateľa je nejaký mladý človek, ktorý väčšinou je dosť nevyvážený v tom, že má obrovské idei a myšlienky a toho kapitálu veľmi málo. Čiže je tá otázka, kde ho získa. Tie vlastné zdroje nie sú dostatočné a v našich podmienkách nepatríme k tým najbohatším krajinám, čiže tých ľudí veľa nie je, ktorí toto vedia zrealizovať z vlastných zdrojov. Tie typické zdroje, ktoré sa nachádzajú v zahraničí, ktoré sa využívajú na toto, je rizikový kapitál, investičné fondy, venture kapitál a tak ďalej. Opäť, keď sa pozrieme na slovenskú realitu, splnomocnenec vlády dnes o tom už hovoril ráno, je to proste vajce sliepka. Je tu málo projektov, lebo je tu málo kapitálu a preto je tu málo projektov a tak ďalej. Čiže opäť je to veľmi vážny problém, ktorý ja si myslím osobne, že bez zásahu vlády, ktorá vytvorí nejaké prostredie a poskytne na to nejaké základné nástroje, prilákala investorov a podnetila tých inovatívnych ľudí tu jednak zostať, aby neodchádzali preč a realizovali tie svoje idei, nápady, sny tu, tak sa to nepodarí rozhýbať, pretože naozaj tých investičných fondov je tu niekoľko a už aj v porovnaní s Českou republikou sme na úplne iných číslach. Čiže je veľmi ťažké takýto nápad zrealizovať. A tretí možnosť zdroj, keď súkromný kapitál alebo súkromné malé firmy sa chcú presadiť, tak majú možnosť sa pozrieť po nejakých štátnych zdrojoch. Ale povedzme si to rovno, tie štátne zdroje, ktoré dnes sú k dispozícii, vrátane hlavne štrukturálnych fondov, môžu firmu oveľa ľahšie ešte zložiť, ako je pomôcť. Naozaj tá byrokracia je neskutočná a to by sa ešte dalo aj ako, poviem, že manažersky zrealizovať, že máte človeka, čo sa tomu venuje. Ale problém
potrebujeme cash flow. Oni, stále je to problém, že podnikatelia sú na Slovensku vnímaní ako, poviem to úplne rovno, väčšinou, a poviem na to väčšinou štátnej správy ako zlodeji, ktorí sa snažia nejakým spôsobom niečo utrhnúť z toho, čo je tu poskytované a nejako to využiť. Veľmi málo ľudí sa na to díva, že tu sú nejaké subjekty, ktoré sa snažia niečo vytvoriť, čo bude pridaná hodnota a niekde sa to posunie ďalej. A tá, poviem to úplne, tá prezumpcia viny, ktorá je zo strany štátu voči inovatívnym firmám, či už je to operačný program pre výskum vývoj alebo ďalšie takéto grantové schémy, je strašne silná, tie podmienky sú veľmi zle nastavené. Podnikatelia, ktorí idú do týchto vecí, tak musia ísť cez úvery. Vzniká tam veľká zadlženosť týchto podnikateľov, peniaze meškajú veľmi dlhé mesiace, niekedy je to cez rok a naozaj, keď sa pozrieme na to, čo kolega pred chvíľou hovoril, že ten trojuholník v Japonsku a v Amerike funguje veľmi rýchlo, tak práve aj keď dostanete, povedzme, takéto zdroje, tak nemáte šancu v týchto cykloch nejakým spôsobom rýchlo napredovať. Čiže naozaj tieto aspekty tu chýbajú.